Podvodníci sú veľmi sofistikovaní a je ťažké ich odhaliť. Možno práve teraz dostali chuť na tvoju kartu a tvoje peniaze. Slovenská sporiteľňa ti prináša poistenie zneužitia platieb cez aplikáciu George a aj tento podcast z produkcie ZAPO. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Jedna tietuška ma pekne poslala do prdele. Oveľa neslušnejšie, hej. Dobre, poviem celý príbeh. Do piči ťa poslala, hej. Tak? Okej, môžeš. Kúde. No proste, vozil som dedina Rabča, to možno budeš vedieť. Rabča, tam to sa... To je jedna z obrovských dedín na Orave. Tam sa narodil Jim Carrey, ne? Vieš čo, neviem, ale... Pre jeho starého otca som mal balík. Hej, hej, hej. Rasťo Carrey. Hej, Tringeld mi nehal, $10. Jasné. No, ale je to fakt, že obrovská dedina a ja som bol, ja neviem, prvý týždeň zamestnaný, takže som bol totálna štetka, ako to chodí v kurierčine. Mm-hmm, kde si bral to všetko. Tak ma poslali 140 balíkov, dáva, ideš Rabča. A teraz pozerám, no okej. Okay. Tak volám mame, vidíš ma na druhý deň možno. Počkaj, 140 balíkov si 140, dostal prvý deň? Nie, prvý týždeň. Ako čo, za týždeň dokopy 140? Nie, že od pondelka som tam bol a v piatok mi nasekali 140. Aha, takto? No. Ty kokos, dobre. A teraz idem a už ráno, ako som z pumpy vyrazil, z pumpy som šiel, dal som si tam trasu a teraz mi volá tetuška, že prídete dneska isto, vrajím, že no neviem, ale asi sa podarí. Uh-huh. A že dobre, ja som doma. Dobre, porozvážam si spokojne. Zas o hodinu ďalší telefón. Prídete isto, nezabudli ste. Viem, že hej, prídem, veď mi toľko nevoláte, však ja vám zavolám. Dobre, ja doma štrikujem ponožky. Dobre. O dve hodiny zás. Prídete, nezabudli ste. To bolo, ja neviem, jedna hodina. Viem, nezabudol, ale mám tu 140 balíkov, som týždeň kuriér. Dobre, no ale už ma chytali nervy. A tak vravím si, že isto sa k nej zastavím, už keď som jej sľúbil, aj keď už dovozil som bolo 7. 7 hodín možno bolo. A ja teraz idem k nej, voláme, že no kuriér, už ste sa dočkali. Teraz dojdem k domu, zatrúbim, pozerám nič. Zatrúbim, asi nepočula, nič. Teraz sa otvoria dvere a ženská stojí vo dveroch. A teraz tak na mňa pozera. Ja som ešte raz zatrúbil a ukázal som, že akože poďte sem, nie? A ona ukázala, že mám stiahnuť okienko, ja som stiahol okienko. A teraz začala kričať. A ste už úplný kokot? A pozerám na ňu, že akože čo? Halo, čo sa deje? Neviem. Vy ste prvý kuriér, ktorý sedí v dodávke jak peceň proste. A prečo vy neprídete ku mne do dverí proste? A ja pozerám, že akože kázali mi, že po prvé uzamykateľné dvere, nie? Hej. A ona to som ešte nepočula a strčte si tie trenírky, čo máte pre môjho muža do prdele. A to teraz... Dobre, tak si ich strčil do prdele. Presne, ešte teraz ma tam omínajú. Ono ináč prvé uzamykateľné dvere sú tie na dodávke. Na dodávke, hej, presne tak. Ja som tiež teraz nedávno menil trasu a bol som na nej vlastne prvýkrát a kolega, ktorý tam robil predtým, mi poukladal tie balíky presne, že ako majú ísť, ako by to robil on, hej, že podľa poradia. Ne, že super, tak fajn, tak to nejak dám, ne? No idem tam a hneď prvý alebo druhý zákazník mi hovorí, no viete čo, ja nie som doma, ale v kaderníctve som. Aha. Viete, ne, kde? Však stále mi, ja hovorím, že neviem, v ktorom kaderníctve, som prvýkrát, ale však stále mi tu vozia. A ja hovorím, no super, že stále ma tu vozia, ja som tu prvýkrát. Ale počúaj, mi z tých, ja neviem, 20 ľudí mi to povedali 5, že sú niekde inde. Hej, jasné. A tým pádom sa to všetko... rozbilo tak. Celý môj plán, ktorý som mal, bol úplne, že prdeli a už som sa motal hore, dole, jak pavúk, pavúčinu som dal. Raz som zavolal pani dole, že mám pre vás balík, klasika a idem ho hľadať, hľadám, ja neviem, možno 3 minúty, ešte som si stále myslel, že ide dole a ja som si tak, že do piči, kde je ten balík, vieš, a zozadu iba počujem, to bude taký maličký. Aha, pardon. Ďakujem. Najlepšie toto väčšinou. To bude taký malý len. Ja hovorím, no však práve. No. Že? Ten malý. Ja som mal zase takú babičku starú, ako všetká úcta k starým ľuďom, hej. Ale proste, teraz som mal tú maxi dodávku, tú najväčšiu, proste krávu veľkú.
A teraz tam vojdem a pýtam sa... No z toho sa nedá ísť ani do McDonaldu. No nedá, čo si. No a? No a teraz vojdem do tej dodávky, otvorím dvere a pýtam sa, prosím vás, pani, čo to bude? Lebo to som ešte tak začínal, to som bol možno 2 týždne, 3 týždne. Uh-huh. Ešte som nepoznal ľudí, adresy, toto. A vraj, že to bude hadica od vysavača. Pozorám, že no dobre, však som si predstavil veľkosťne asi aký balík. Prečešem zase dodávku celú jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát. Pani, prosím vás, fakt to je ona hadica od vysavača? Áno, áno, hadica od vysavača. Dobre, znova, proste, ja neviem, 10-krát som ju prehľadal, nič. Uh-huh. A neviem, dobre, prosím vás, prídem, keď všetko vyložím, tak snad sa nájde. Dobre, idem ku obchodu, som šiel, že si niečo na jedenie kúpim. Vôjdem do tej dodávky a takto, taký maličký balíček. Ako som otvoril dvere, spadol na zem, pozerám, adresa jej. A prídem k nej a pozerám na ňu. Pani Zlata, povedzte mi, ako do tejto obaločky vošla hadica od vysavača. A ona vraví, jaj, to reťazka. A pozerám. Vražedné psyché v Štátnej filharmónii. Neopakovateľné predstavenie odštartuje hlavná hviezda podcastu pán doktor Svetozár Droba hrou na klavíri. A to nebude jediné prekvapenie. 10. marca sa v Štátnej filharmónii v Košiciach okrem najpopulárnejšieho slovenského podcastu Vražedné psyché predstavia premiérovo aj chalani z Tour de Svet. Tour de Svet. Dva obľúbené podcasty naživo, dva neopakovateľné zážitky v jeden výnimočný večer v Košiciach. V nedeľu 10. marca. Vstupenky ako vždy na zapotour.sk. Ahojte. Tak ako? Vítajte v ďalšej epizóde podcastu Kurieris, kde moje prianie, zase, pozvanie prijali. Ty kokos, toto je strašné. Moje pozvanie prijali dvaja chlapci, Palo a... Adam. Takže Pali. My sme si spolu písali, ty pochádzaš z Oravy. Áno, áno. Bol si, alebo teda, nie že bol si kuriér, ja som si to potom neskôr pozrel, ty si vlastne iba privyrábaš cez prázdniny. No v podstate, tak, mal som ísť cestou kuriéra, on to je troška komplikovanejší príbeh, keďže sa križujú dva moje sny. Prvý môj sen je... Je kuriér? Kamión. Nie, práve že nie. Kamión? To bola úplná náhoda, kamión. Aha. A druhý sen je stomatológia. A okay. Teraz ja som šiel na primačky a ja vravím si, spravím som zubár, nespravím som kamionista. Ja som nespravil, bol som nejaký štvrtý počiarov, tak si vravím, že dobre, idem jazdiť, ale treba niekde začať, nemal som vodičak na kamión. Pozerám inzeráty, že berú kuriéra, tak idem skúsiť. Tak som povozil tie 3 mesiace a jedného krásneho dňa som bol na rozvoze a teraz telefonát, zdvihnem, nie, prosím, kuriér. A tu študijné oddelenie lekárskej fakulty. Že bereme vás, chcete ísť študovať? A hovorím, jasné. V ten deň sa mi úplne na huby rozvážalo, to už... Už si mal hlavu úplne inde. Už sa nedá sústrediť. To ja poznám, presne. Som už prišiel o nejaké 9. večer domov z rozvozu. Ty si robil v tej kuriérskej službe, ktorá už neexistuje v dnešnej dobe. Vtedy som robil ešte v inej. Aha, v inej. Dve som prešiel. A takto? A kedy si robil vlastne v ktorej? Toto, čo som... Nastúpil ako keby... Ako prvýkrát si robil v ktorej? Prvýkrát v existujúcej. Aha, a druhýkrát v neexistujúcej. Druhé prázdniny, áno, v podstate takto. Tak. A tretie prázdniny? Tretie prázdniny, neviem. Tam ty už si... sa to bude prelínať aj s praxou. Aha, takže... ty si v druhom ročníku teda stomatológie si ano, spomínal, hej? Adam, poďme k tebe. Ty si vlastne, vy ste kamoši. Ty si z Oravy, ty si z Košic. Áno. To je veľmi blízko, by som povedal. Ako ste sa dali dokopy? Kde ste sa spoznali? Tak spoznali sme sa cez sociálnu sieť, Instagram. Tinder. Nebol to Tinder, hej? Nie, Tinder to nebol. Aha, a prečo ste sa spoznali? Ako na základe čoho? Tak, obľubovali sme tie isté veci, sme obľubovali kamióny. Kamióny. No. Aha, takže kamióny. A vlastne tuto Pali mi napísal, že či mám rád kamióny a podobne. No a tak sme sa dali do reči. A potom o pár mesiacov na to sme sa vlastne aj osobne prvýkrát stretli na zraze kamiónov v obci Kolčov, ktorá je tu neďaleko. Poznám. Tam sme sa spoznali, prvýkrát videli. A ty robíš čo? Ja momentálne roznášam jedlo pre aplikáciu v Košiciach.
Aké to je? Je to také, celý deň v aute treba sedieť, aby človek zarobil. No. A má to svoje aj pre, aj proti. Funguje to tak, že čakáš, kým ti príde zasielka, nejaká, alebo nejaká práca, aj hodinu trebárs? Či ani nie v Košiciach? Občas sa to stane, keď je veľmi slabý deň. Mm-hmm. Niekedy kolegovia čakajú aj 2 hodiny, 3 hodiny. Ale tam to máte zaplatené však? Je to zaplatené, aj keď slabo, ale... Slabo. Hej, chápem. Ja som to skúšal inak, asi týždeň alebo dva som vydržal. Nebo chápeš, nemáš robiť aj ty kokos balíky a potom ešte ísť roznášať jedlo. Ja som to len zo zvedavosti chcel vyskúšať, že ako to funguje celé a prišiel som na to, že není to až také zlé. Ty si rozvážal čo? Aký okres? Alebo... Orava. Ale mesto. No akože... Že kde ste mali depo? Depo bolo, no podľa toho, v ktorej firme. V prvej bolo Zabiedovo to. Čo? Pri Trstenej. Zabiedovo? Zabiedovo, to je úplná riť sveta. A tam bolo depo? No. Fakt, ty veľmi dobré. A v druhej sme dochádzali z Oravy až do Turian denne. Mm-hmm. Turany to je, asi vieš. Neviem. Oravu sa pri priznám. Pri Martine. Tam vlastne končí diaľnica ako uh-huh. od Višňového a zichádzaš Turanoch. Aha. Už takže rozumiem. Tam sme mali až depo. Mm-hmm. Minule sa mi stalo, že prišiel som na adresu a volal som zákazníčka a vedel som, že cudzinka. A v telefóne zvuk mi nefungoval, neviem prečo. A som si zanadával sám pre seba, že kurva tu s tým telefónom. A prídem hore a naraz žena s mužom a na celú bytovku krik. Aká som vám kurva? Čo si myslíte, že keď som cudzinka, vám nerozumiem? Ale... A ja na ňu pozerám, v šoku ale som bol. To nevysvetlíš. A im hovorím, že prepáčte, však to nie na vás, telefon mi nešiel, ja tu sám pre seba. Oni, a vy si čo myslíte, že keď sme cudzinci, nás tu môžete uražať? S tým nadávaním mám aj ja takú podobnú príhodu, aj keď ja som vynadal Slovákovi a vynadal Omylom, lebo dostal som zvoz na novej trase, volal mi vedúci depa, že... Tam a tam budeš chodiť pre balíky. Hej, že pôjdeš ku pánovi kapiť, zapíš si, nie? Aha, a vieš, aha. A teraz ten šum v telefóne... Už sa mi niečo mári. A vieš, ja som si uložil, vieš, a teraz volám. Dobrý deň, dovolal som sa... Počkaj, nie, ako som to... Dobrý deň, vy ste pán Piča? Pičak? Piča. Vieš, on, prosím? Že či vy ste pán Pičak? Že, jaký som ja pán Pičak? Ja som... Ja aj vďal, ale pochopil komunikačný šum na šťastie. Podľa mňa to aj on, aj musel zažiť. To však krát, určite. Ľudia s takými prezviskami to musia zažívať, preto ja vôbec si z toho ani nerobím srandu, lebo oni to počuli už miliónkrát. No takže mňa to vôbec ani... Ako napadne mi to, ale neurobím ten fór, lebo už není pre neho podľa mňa vôbec fórum. Volám sa pán Kotík, pre Koktavy chyba Jozef. My sme mali na Gimply, mal priezvisko Mrkva, ale on bol taký chalán, taký proste riadna korba, ja že taký si sa mu neodvážil proste vysmiať, že je Mrkva. Aj keď v jedálni sme mali, ja neviem, na Gimply proste jedáleň ako pre malé deti, vieš, zelenina, ovoci nakreslené, a tam bola Mrkva nad stolom, tak sme sa smiali, že tam má rezervačku. A čo by si povedal na to, keby ti na zvoz niekto dá diferák z prednej napravy z traktora? Mal som niečo podobné a nepovedal som nič. Nič? Ja som to tam nalepil, tú nálepku, vieš ktorú. Hej. A poslali mu to naspäť potom, tak som pochopil, že... Uh-huh. Koľko to vážilo? Takto. Nemalo to viac ako 40. No, lenže ja myslím riadny kusisko železa. Ja, počkaj, tak ja som to nemal z traktora. No aj. Ja som to nemal z traktora. Si to mal z bicykla. To bolo asi normálne z nejakého... Ale to je, alebo to nebol, že diferak, ale Haldex. Môže byť. Hej, môže byť, no, zo štvorkolky. Niečo proste, nejaká hej, taká hej. Súčiastka. Proste nemá to nič spoločné s balíkom, hej. No, každopádne. Jasne. Hej, ale vozia sa aj také veci, niekedy to prejde. A ty si mal z traktora? No tá druhá skrachovaná nemenovaná firma, tak ona bola špecifická tým, že ona nemala do 30 ako všetky ostatné, mala do 50. Aj to bolo len tak papierovo, sme do 50. Hej. Kamo, čo som ja mal? Ja som mal dva traktor servisy na dráhe, no na dráhe, na trase, hej. Čo reálne denne posielali také náhradné diely ako blatník, niečo proste nejaká poloos, niečo na traktor, strecha, komín. Dva traktor servisy, jeden bager servis,
reálne ja som lyžice z bagra nosil, vieš, tie kluby, čo sú hydraulické piesty a pozerám, ako ja som kuriér, alebo oni. Potom som mal ešte nejaký detský nábytok, to už nie, že to je už bežné, ale tak toto bolo, že extrém proste. A proste, ja neviem, to malo denne, že 60-70 kg. A ešte keď im to prišlo ako vrátka, ja som myslel, že to takto hodím na toho. Toto je brutálne, to lebo sa s tým jebeš dvakrát. No, no dvakrát, štyrikrát. No štyri. Nakladáš, no, nakladáš. No. Trikrát. Ja. A nie, štyri. Štyri. Hej, stále to musíš naložiť a vyložiť. Máš aj tam nejaké také vtipné zážitky z tej stomatológie? Myslím, ako celkovo na štúdia. Škole? No. Spolužiaka mám takého, čo si rád vypije. A proste robíme už vyplne, ale to iba máme fantomy, figurinky. Takže proste normálne to má otvorené ústa, hej. Môžeš to prefackať, môžeš to poskrúcať, ako chceš. No a on proste robíme vyplne v ústach. On robil, nedarili sa mu až také vyplne. V ústach, to je, môže byť aj dvojzmysel riadny. Ináč? Ale nie každý môže naplniť obidva zmysly. Presne tak. No, okej, okay, ďalej. Tak mám používať synonymum. Dobre, nebudem už. Nebudem uchylný. No. Ale keď poviem, že vyplne kompozitnou hmotou, to tiež akože, no. Dobre. No skrátka, lepil dieru. Dobre, okej. Aj ten... No tak čo robil? No názvy. Kokos, môže byť toto tak podobné všetko. Taká uchylná robota. Dobre, okej, berme to normálne z toho vedeckého hľadiska, že okej, vyplňal. Vyplňal zub a tie vyplne mu moc nešli, hej. Okej, okay. Mal zalepiť dieru. Áno, ale nešlo mu to. A tak on prišiel raz, že po opici riadnej, že bola party, riadne sa rozsekal. Ty, ale keby si videl tú vyplň po tej opici, akú spravil, aj učiteľ pozeral, že ty kokos, kde sa to v tebe bere? Fakt? To bola fakt, že úplne, že profi, vyplň, detaily, všetko, to by si neveril. Takže to bude jeden z tých doktorov, čo si v práci vypijú. Čo nebude používať anestézu, ale dá ti privoniať, vieš. Dýchne na teba. Domácej nejaké. Co to kurva bylo? Ja neznam. Cožka še pojebalo. Ty vieš, že po polsky asi, ne, z Oravy, keď si... Fú, práve že vôbec. Ne? Jediné, čo viem, tak je tá polská autoškola. Ajšo, ajšo, kde to kurva jedeš? Aha. Jediné, čo viem po polsky. Ale jazdil si aj ku polským hraniciam? Bába, mal som Zakamenné, Les na toto. Tam sa mi aj stalo, že som vošiel do predajne. A teraz, vieš, prídem s 9 balíkmi. A teraz vravím, dobrý, balíčky mám. A tá predavačka, tá kuka. A po poľsky mi tam mele. No, nemajú polštinu, ale goralčinu, niečo také. Áno. No a teraz tam mele. Ja neviem, pozerám, prosím vás, ale ja som z onej, jaká to je časť Oravy, ani neviem. Z Hornej Oravy som. Ja vám nerozumiem proste. A zas mele goralčinou. A ja pozerám, prosím vás, nerozumiem, 980 eur vás poprosím. Dobierka tam bola, nie? Zas mele. A ja pozerám, už mi dochádzali nervy. Páni, prosím vás, veď ma pochopte. A ona, že musím končiť, vieš, a zložila na handsfree. Pekne, mne teraz nedávno jedna páni, alebo teda dcéra otca starého, no proste jeden starý pán si objednal v kuse z teleshopingu nejaké blbosti, sedí proste pri telke zrejme celý deň a objednala v kuse nejaké blbosti a raz mal doma dcéru, ktorá tak vybehla von, potom ako si prevzal ten balík a povedala mi, že páne, prosím vás, nenoste mu už tie balíky, on je dementný. On má slabý dôchodok a potom proste nemá čo jesť. Hej. Vieš, to je brutál, no. Takže aj takéto veci sa stávajú, že má dcera poprosí, že nenosti. On si radšej kúpi nejakú ty kokos škrabku, alebo čo to tam, vieš, si je v teleshopingu a potom nemá na nej čo škrabať ani. Vieš, teraz mám jeden veľký problém, lebo mám zvoz, pre ktorý môžem prísť až o druhej. Lebo oni majú vlastne na svojej internetovej stránke napísané, že keď objednáš si do druhej, máš to na druhý deň. Tým pádom oni mi to skôr dať nemôžu. A ja mne, keď sa stane, čo by som nechcel, ale stane sa, že mám toho menej, tak ja vyslovene doručujem pomaly.
Áno. Fakt. Lebo mi sa nechce čakať potom v tej dodávke, ja neviem, pol hodinu, jasne, hodinu, kým oni si pripravia balíky. No a tak chodím pomaly, všade, vykecávam sa. Keď mi niekto povie, že prídem o 5 minút, poviem, dobre, ok, ja vás počkám. Vieš, a všetci pozerajú na mňa, že čo to je. Fakt ma počká kudne 5 minút pred domom. Vieš, je to taký začiatočník, hej. A ja pri tom to mám úplne v hlave už premyslené, že by som nemusel čakať. A vieš, čo som ja robil? Mal som presne takýto istý problém v druhej firme. Mal som zvoz v poslednej dedine, Suchá Hora, asi poznáš. Ja mám ulicu, ktorá sa volá Suchá Hora. Hej? Hej. Víš, táto, možno tam som mal balík, som to poplietol zas. No a? No a to je priamo hranica s Poľskom, hej. A tam som končil a tam som mal svoj prvý zvoz, lebo už som sa tam nesmel vrácať, hej. A ten týpek mi to robil na schvál, bol zazmúnený do druhej, presne o druhej mi dal balíky, vždy. Ja som tam mal bežne 40 balíkov, ja som bol rozhádzaný do 11. 12. A teraz do druhej čakaj. Ja som to riešil tak, som si spravil pekne robotku rýchlo, potom som sa tam odstavil, tam bola ďalej cesta, chránená krajina, oblasť. Pred tabuľou som si zacúval, vieš. Áno. A tam som si vyložil nožičky, pustil som si filmík. Vieš, a tak to hodinka a pol ubehla a šiel som na zvoz. A tak sa ti, vieš, zase v lete hneď v dodávke. Toto je brutálne. V lete neviem, no, čo budem robiť. Budem brať proste veľa, veľa stopov. Budem kradnúť kolegom. Alebo čo? Z druhej roboty, teda z roboty, druhej firmy, tam mám strašne veľa, lebo tam som vozil s kamarátom, ktorý tiež je na výške, ja som ho zlanáril, že poď, ideme robiť kuriérov. A tak my, keď sme spolu, my sme proste šalení. Uh-huh. My sme jak deti proste. Ale dvaja ste išli na jednej dodávke? Nie, no plánovali sme tak, ale potom vypadol človek, tak sme chodili na dvoch. Áno. No a my sme robili také blbosti, koľko zraz proste vlak, hej, rampy padli, on zastal, ja som zastal za ním. A teraz taký zamyslený, sedím, pozerám, cúvačky sa rozsvietili. A ten debil začal cúvať do mňa, vieš? A teraz trúbim na ňa, že čo to? Vieš, a dobre, nič, zacúval tesne. A teraz sme sa pohli, nie? Ďalšie rampy, ale ja som ho šikovne obehol, že idem ti to vrátiť, kamarát. A teraz som ho obehol, zastali sme na rampách, zase bum, červená. A teraz si vravím, ha, kamo, teraz uvidíš. Dal som spiatočku, ale mal som zle nastavený späťak. Ja som začal cúvať. A iba kúkam do toho späťaku, on tam na mobile šťuka. A iba buf. Už som videl iba ten narazník, ako sa tam vieš, on tam pozerá, vieš. Čo mu jede? A potom na najbližšie odpočívadlo, vieš, že ideme popozerať kody, porátať, že koľko. A čo? A našťastie nič nebolo. Hej, že ono je to často. Tie narazníky sú odolné, hej, strašne. A hlavne ten zadný, to je brutál. Do mňa tak narafal človek, no normálne dozadu, ale hej, to bola riadna šupa, mňa až zleteli z tých poličiek z hora. Orly statri. Hej, a ja si hovorím, preboha, čo to má byť, to bol začiatok dňa, neviem, o 9. do obeda. Tak som vystúpil, pozerám na ten narazík, jemu už tam vykvapkalo všetko, čo sa dalo, vieš, a on iba... To piči, teraz idem z STK. A ja pozriem na narazník, nič. Dobre, okej, okay, majte sa, máš to znova. S tým kamarátom ešte, no, šli sme, to sme boli v prvé dni, hej, ešte dvaja v jednej dodávke, a to bolo s ním kombo proste, nikdy viac. On proste debil, ako máš radiacu páku na dodávke. Ja som si šiel hore kopcom, vieš, dvojka zaradená, nesústredím sa. On odkrúcal hlavicu, odkrúcal, vieš. Uh-huh. Odkrútil, otvoril okno, rúcil. Ja idem zaradiť, pozerám, tu kolík trčí na mňa. Teraz pozerám, či pred chvíľou tu bola hlavica, ne, kde je toto? No, súvaj si 300 metrov a chod si ju zdvihnúť. Vieš, taký poraz, no, som ho skoro zahlušil. Inak mám tiež príhodu, ktorého som zaučal kamaráta, lebo som chcel ísť na dovolenku a nemal kto proste za mňa robiť. Tak som ho zaučal a on je úplný blázon a on čo robil, on sa v kuse tam vykecával s ľuďmi. Aj. Jednak to, že keď sme dvaja, tak sa neviem sústrediť, že proste odbočím zle. Aj. A tak, lebo jasne, sa zakecáme, to je na hovno. Dvaja v dodávke nesmú robiť, pokiaľ sú teda kamaráti. Pokiaľ nie sú, že sa nebavia a robia iba tú robotu, tak je to skvelé. No a on mal také otázky na ľudí, vieš, že má platiť 25 eur, zaplatila stovkou. A on, chcete aj výdavok? A takéto, alebo prišiel, videl psa a bavil sa 15 minút, že čo to je za pes? Hej, že aká to je rasa, či to je skrižené s tým a s tým, on je taký psíčkar a on sa tam normálne 15 minút, ja hovorím, do
piči, poď už, kamoš, my prídeme o 7. Vieš, na depot. A také, no a potom jak šiel sám, tak to aj bolo, že, no, že chodil o 7, 8, lebo on so všetkými sa chcel rozprávať zrazu s tými ľuďmi. Ja som prišiel o 8, keď som vozil Oravskú lesnú. Mal som tam nejakých 100, ale to je dedina, to by si mal skúsiť. 100, počkaj, ale... 100 stopov. Ale nie v Oravskej lesnej. Oravská lesná, Zakamenné Novoď, to sú proste obrovské dediny. Hej, tam si mal stovku. No, a to proste, to je masaker. Hej. Zvlášť tá lesná, to nemáš aj ulice, tu máš, že 4, neviem to nazvať, proste máš, nemáš ulicu, ale máš, ako keby sídlisko na dedine, hej. Uh-huh. Máš rozdelené 4, horná. Áno. East Coast, West Coast. No, áno. Gengy. No a proste musíš to poznať. Ja tam máš domy, že jeden hore do kopca, tak kde je 100 km, druhý dole kopca. Ale ulice majú názvy? Majú, nie? Nie, tam máš proste... Len čísla. Tam máš Kubinská a to je proste grupa domov, grupa ulic, ale tie ulice sa už nejak inak nevolajú. Aha, takto. Takže proste musíš poznať. Musíš poznať. A čísla domov 1258, lomené, neviem čo. No. A hneď vedľa 16. Aha, tak. No. Ale mal som tam svoju prvú príhodu s nahou zákazničkou. Som neveril chlapom, vieš, že toto existuje, dačo také, že ti otvorí nahá ženská, alebo tak. Mm-hmm. Alebo že nejaké one návrhy, vieš, a také srandy. A tak niesol som jej kvety, vieš. A akože, keď poznáš kvety, sú s tou páskou prejdené a vždy sa to roztrhne. Mm-hmm. Tak mi vystavil Škodiak, divino, vedúci. A prídem tam, vieš, a vravím, že slečna, máme kvety, nie? Ale oni Škodiak ideme vypisovať. Ona mala mikinu a mali také stĺpiky, vieš, taký plot. Teraz sa oprela o ten stĺpik a jak sa podpisovala, tak vyhrnula mikinu a tam nič, proste nič. A teraz len pozerám, no ty si dobrá šľapka, zdravo som. Ako, takéto ja nemusím, vieš. Ty si slušný chlapec z gymnázia. Akože, no, potom pomlčíme, ale... Fajn, a ty si mal nejaké také návrhy, že poďte si dať, pane, tú pizzu so mnou. Takto na jedlo ani nie, ale na taxíku v Prešove sa mi stalo, keď som robil bol taxi. Mm-hmm. Skúšal som aj vo viacerých mestách, Košice, Prešov, Trenčín. V Prešove som zažil pozvanie od nejakej 40-ročnej na kavu. Nebolo to nič hrozné, ale ona to myslela vážne. Že na kavu. Áno, ja som myslel, že si len robí srandu. Hej. Ale tak chvála Bohu, skončilo to, no. Hneď ak vysadlo. Skončilo to pri kave? Nie, hneď ak vysadla, koniec. Aj mňa bola už ináš druhý deň na kávu stále. Jedna pani a ja hovorím, ja nepijem kávu. A dneska znova. No príďte na kávu už. Jak to myslíš, vieš, teraz ty kokos? Sa jej opýtaj. Ideme piť kávu, alebo čo? Ja nechcem na kávu. Dneska sa fotila napríklad jedna so mnou. Ja. To už, kde sme sa dostali, že sa zákazníci fotia s kuriérom. Vieš? A to sú problémy slavných ľudí, vieš? Ne, a tak slavných, preboha, normálne som kuriér. A ona to chcela, ježiš, no konečne, a ja, že čo, no konečne, že akože, že som prišiel, nie, že konečne vás poznávam, že aj naživo, počúvame vás s dcerou, že one, a že poďte sa odfotiť, nie, počkaj, to by som klamal, nechcela sa odfotiť, ja som jej to navrhol, že, lebo že dcera, že to mi dcera neuverí, a ja, že a nechcete sa odfotiť, že jej to pošlete, že ako bude nejaká sranda, vieš. No a pred chvíľou si sa čudoval, že sa zákazníci chcú fotiť s kuriérmi, vieš. No, a nakoniec si to sám navrhol. Hej, no vidíš, teraz si ma pekne, nie, ja som to na základe toho, že už viacerí boli takí, že sa chceli odfotiť. A je to, ja nesom ten typ, ja si myslím, že som úplne normálny človek, taký jak všetci ostatní, len mi trošku viac jebe. No. To je jediný rozdiel. To ťa možno robí fotogenicky. Možno. Hej. Ešte keď sa môže vrátiť pri tej príhode z Prešova. Tak... Počkaj, a ty si robil v Prešove aj? Či to z Košic chodí? Chodil som do Prešova, raz, dvakrát aj do Trenčína som ako išiel. Ako taxík? Taxík, áno. Do Trenčína? Z Košic? Mal som rodinu nedaleko v Novom meste nad Váhom. Nedaleko a keď som bol... od Trenčína. Býva krásna Katarína. Býva rodina moja. A u nich keď som nemal čo robiť, som sadol do auta. Išiel som do Trenčína. Ale v Prešove s tou pani tiež dala mi pokoj a potom na Silvestra o 3:30 ráno spím, zrazu telefóna, dobrý deň, vy ste ma viezli 8 mesiacov dozadu na taxiku. Neviete prísť pre mňa do Prešova, nemám sa ako dostať domov.
8 mesiacov dozadu si ťa pamätala. Ale to by ma trhlo, že chce dať čo iné, vieš? Hej, presne. Že ako si ťa zapamätala a prečo si uložila číslo? A ja rozospatý len pozerám, že pani, ja som jej začal klamať, ja nie som na Slovensku, ja nemám čas teraz. Hej. On vypol telefón, spal som ďalej. Brutálne. A to o ktorej bolo? O 3:30 ráno. Ty kokos, to išla z ponorky asi. Najznámejší klub. Počúvaj, ja to, ty máš tiež také zvozy, ako som mal ja proste, ja som mal ešte v tej prvej firme, to bolo najhorší zvoz na svete a najhoršie mu robil práve vrátnik proste. To bola firma, ktorá distribuovala madrace a tam si prešiel cez bránu, hneď váha, starý ťa poslal na váhu, odvážiť sa, vieš, naložiť sa, jak mu nesedelo kilo hore-dole, proste ťa tam nehal čakať, kým nezistil čo. Ja to bol bývalý policajt, ten chlapec sa nudil. Toto je jedna vec, čo mi robil, takže v piatok ja som reálne skončil o 12, vieš, ale starému nesedela váha, tak som bol na DP o 3. Ale ďalšia vec, proste tam vykladali, ja neviem, 3 kamióny, nakladali ďalšie a som musel čakať. A proste ja pozerám, čo? Toto ja, chvála Bohu, nemám. Toto neviem. Ja tam som jediný, ešte tam chodí tam kurier z pošty, tomu nezavidím, lebo on tam fakt musí čakať a dajú mu jeden balík. Malý, malú kokotinu, vieš. A ja to mám dosť. Pondelky samozrejme sú naj. To je nejakých 80, okolo 80 balíkov tam majú. A potom už menej. Takže sa tam aspoň oplatí chodí, vieš. Najviac si mal koľko balíkov v dodávke zo zvozov? Aj, to bolo okolo 2500 niečo. Však ale malých, nie? Maličkých na paletách. Aj. No lebo... To bola akcia v jednom e-shope na zubné pasty, prosím pekne. A... Koľko z 10 zubárov odporúča? 17 z 10 odporúča. Hlásim sa ako 18. Aj zubné pasty vyrábajú a oni majú také sem tam akcie a vtedy to ide, že brutál. To je ako skvelý zvoz, čo to máš paletu. No, jasne. Len to vykladáš trošku dlhšie. Ja som sa chcel pochváliť s 500 balíkmi, ale počkaj, to bolo... Oni to ten... Možno to poznáš, Maxi obchod. Ono to má milión ďalších e-shopov pod sebou. Áno. Oni to volajú slovenský AliExpress proste. Aha. On si prišiel, oni ti dali všetko možné, čo si proste si vedel predstaviť. A bolo po štátnom sviatku, vieš, aké sú zvozy po štátnych sviatkoch. Áno. A proste vraví chlap, máme 489 balíkov. Chlap, ak to naložíte, máte pivo. A teraz balíky, že šmíkalka, ty kokos, aha, zrkadlo, eurookno. To sa krásne musí nakladať. To sa nádherne nakladalo, jak leporelo, či jak sa to volá, ty kokos. Vieš, čo ja neznášam, ty kokos? Do záhrady, čo si objednávajú tie hojdačky. Ten vak, áno, vieš, myslím, áno, áno. Čo vyzerá jak korytnáčka. To má tri diely, však, áno. Ja som, hej, ja som si to dával, to je taká tyčka jedna. Áno. Stojan. Hej, Stojan a tá vec. Ja, my na DP som si to dal na seba a som s tým chodil. Korytnačí muž. Vieš. My sme to tomu kamošovi vyhodili na korbu hore. Vieš, a teraz on nevedel a sa pohol. A teraz buf, to tam spadlo a ešte sa to aj rozbilo. To je brutálne. Ale sme neplatili. To je tak nepraktický, to sa nedá nazvať balík. To je proste jak korytnačí pancier, ale obrovský, to má proste, že meter na výšku a meter a pol na šírku. A to keď dáš do auta, tak nemôžeš dať ani na to nič, lebo si to spadne, to je proste kokotina. Nie každý sa môže pochváliť, že v najlepšom bare na svete je na blackliste. Myslíš ten bar, kde sa nemôže stať? Jasno. Ten najlepší bar, ktorý sa každému páčil, stal sa medzičasom najlepší bar na svete, ale Rudo to zajetil, lebo sa tam nemôže stať. No tak lebo z Top 50 Bars sa zabudli kontaktovať s Rudom, odborníkom na bary a spýtať sa, či Sips môže byť najlepší bar sveta. No, hneď by bola odpoveď, že nie, pretože mu zakázali tam stať. Tam ale vieš, čo je ešte horšie, sedeť. Že ti nedovolili Negrony namiešať. To úplne zabili, lebo aby ti vtedy treťom najlepšom bare na svete nedovolili Negrony namiešať, tak nehnevaj sa. Tak to... Však normálny človek proste chodí po baroch, ide za bar, namieša si svoj vlastný drink a nechávam, jak sa to mohlo stať najlepším barom sveta. Už sme asi na blacklist. To možno. Je hrozné. Od tvorcov podcastových hitov Peklo v Papuli, Choď do a Tour de Svet. Vychutnaj si novinku z produkcie ZAPO. Podcast plný fajnového jedla. Žrútiš.